Stredná odborná škola spojená na Školskej ulici v Banskej Bystrici patrí medzi najvýznamnejšie výchovno-vzdelávacie inštitúcie stredného odborného vzdelávania na Slovensku. Navštevujú ju žiaci z celého banskobystrického regiónu. Tvoria ju 3 organizačné zložky: Stredná odborná škola automobilová, Stredná odborná škola elektrotechnická a Stredná odborná škola podnikania. Stredná odborná škola podnikania vznikla spojením bývalej dievčenskej odbornej školy, Stredného odborného učilišťa obchodného a neskoršie Stredného odborného učilišťa farmaceutického. Stredná odborná škola podnikania ako jedna organizačná zložka Spojenej školy na Školskej ulici 7 v Banskej Bystrici poskytuje vzdelávanie žiačkám a žiakom v takých odboroch, ktoré nie sú súčasťou veľmi technického zamerania, ale viacej do tej ekonomiky, do chémie a vôbec na zručnosti ako kozmetičky, ktoré prinášajú radosť ženám v našom veľkomeste. Žiaci si môžu vybrať zo študijných odborov: ekonomické a administratívne služby v podnikaní, kozmetika a vizážista, biotechnológia a farmakológia. Sa tu neučí len teoreticky, ale hlavne prakticky, hlavne v tom 3. ročníku. Učitelia tu majú individuálny prístup. Mňa na tejto škole najviac baví chémia, biológia a takéto rôzne pokusy. Obrovská výhoda je to, že môžeme mať v 3. ročníku prax v zahraničí, na Cypre, na Korzike, hockedy aj v Grécku. Na tejto škole je dobré, že sme sa naučili tak komunikovať s tými ľuďmi. Počas celého štúdia ma najviac príjemne prekvapil pozitívny prístup učiteľov, ako sú ku nám individuálni, snažia sa nám pomôcť, nesnažia sa nám sťažovať nejako podmienky a pozitívne nás pripravujú vlastne na vysoké školy. Žiakov učíme v rámci vyučovania teoretického aj praktického, kde získavajú praktické zručnosti v jednotlivých odboroch. Takže žiaci, ktorí u nás budú študovať a absolvujú úspešne našu školu, majú zamestnanie isté, či už po skončení strednej školy alebo po skončení vysokej školy. Nachádzame sa vo farmaceutickom laboratóriu. Je to vlastne učebňa, kde sa učia odborné predmety, technológia liekových foriem a farmakológia. To, čo tu vidíte za mnou, tak vlastne študenti pripravujú rôzne liekové formy. Môžu to byť liekové formy kvapalné, pevné, z tých pevných môžu byť napríklad prášky alebo aj čípky. Môžu to byť formy polotuhé, napríklad máste, krémy, pasty, tekuté púdre a podobne. Učia sa v podstate práci, ako sa robí vlastne v laboratóriu v lekárni. Ja už som dostala vlastne ponuku vypomáhať cez leto v lekárni. Môžeme ísť aj na vysoké školy, kde si môžeme rozšíriť štúdium. Máme tu rôzne praxe a vidím to uplatnenie chémie v farmaceutických podnikoch, ako napríklad v Biotike a Fermas. Práve tieto podniky majú aj záujem na zamestnať, takže to je ďalšia výhoda. Naši žiaci tým, že majú naozaj veľmi dobré teoretické, aj odborné a teda aj praktické zručnosti, dokážu prepojiť vlastne svoju uplatniteľnosť nielen v odbore biotechnológia, čiže výroba humánnych liečiv, takisto veterinárnych, využitie vlastne potravinárskej chémie, tak aj vo farmakológii, to znamená, že vlastne vedia pracovať pri výrobe analýze liečiv aj v samotných lekárniach. V súčasnosti my spolupracujeme s podnikom Fermas a s podnikom Biotika a momentálne máme ako keby už v takom jednaní spoluprácu s podnikom ATB Sigma. Okrem toho máme aj študentov, ktorí dostali už aj v súčasnosti ponuky aj do lekárni. Nachádzame sa v školskom kozmetickom salóne, ktorý je na Tajovského ulici. Patrí Strednej odbornej škole podnikania, kde dievčence študujú odbor kozmetika. Máme teraz na praxi dievčatá 3. ročníka, čiže oni sa už prakticky naučili
manikúru, pedikúru, ošetrenie jednotlivých častí tela, masáže tváre a ošetrenie prístrojmi. Škola je určená pre dievčatá, ale aj pre chlapcov, ktorí sú vlastne estetickí a majú výtvarné cítenie, sú zameraní. Na tejto škole vlastne si môžu ešte aj robiť rôzne certifikáty, doplnky, robíme aj gelové nechty a rôzne doplnkové kozmetické úkony, ktoré sú potrebné pre rozvoj a inováciu kozmetiky. Tak ja som sa rozhodla pre tento odbor, lebo ma to od malička lákalo, venovať sa tej starostlivosti o pleť, ako by skrášľala tie ženy a dodávať im sebavedomie. Ekonomické a administratívne služby podnikaní pripravujú študentov na riadenie malých a stredných firiem a na úspešné podnikanie. Absolvent tohto študijného odboru je pripravený na vysokoškolské štúdium ekonomického a právneho zamerania. Tak ja som si vybrala odbor obchod a podnikanie preto, lebo si myslím, že je to veľmi taká praktická škola, po ktorej prosto viem sa aj uplatniť v zamestnaní vo svojom živote, ale bez toho, aby som šla študovať vysokú školu. Napriek tomu, že ju chcem ísť študovať, tak si myslím, že táto škola vie dať veľa do života aj bez toho, aby sme išli študovať ďalej. My to podnikanie robíme a ten obchod tak, aby vedeli predávať alebo spravovať obchody v širokom meradle, v širokom spektre obchodovania každých komodít, s ktorými sa u nás, či na Slovensku alebo zahraničí obchoduje. Plne sa venujeme žiakom. Snažíme sa naplňať ich potreby štúdia, či už teoretického alebo praktického. Aby mali dobrý pocit z tejto školy a aby keď skončia, mali výučný list, mali maturitné vysvedčenie a boli plne uplatniteľní v rámci trhu práce. Aby boli spokojní, aby do školy chodili radi, aby chodili s úsmevom, aby sme riešili aj mimoškolské aktivity a mohli sme posielať do sveta v podstate ľudí, ktorí sú plnohodnotní pre našu spoločnosť a vedia sa v tomto svete zamestnať a sú prínosom aj pre danú spoločnosť. Spojená škola, Stredná odborná škola automobilová, Školská 7 v Banskej Bystrici patrí medzi najvýznamnejšie výchovno-vzdelávacie inštitúcie stredného odborného vzdelávania na Slovensku. Navštevujú ju žiaci z celého banskobystrického regiónu. Tvoria ju 3 organizačné zložky: Stredná odborná škola automobilová, Stredná odborná škola elektrotechnická a Stredná odborná škola podnikania. Práve Stredná odborná škola automobilová je kmeňovou školou všetkých učňovských škôl v Banskej Bystrici. Jej história siaha do roku 1845, kedy v meste pod Urpínom vznikla prvá učňovská nedeľná škola. Táto škola každým decéniom doniesla niečo nové. Toto decénium posledné donieslo túto školu na európsku latku a za posledných 10 rokov sme do tejto školy cestou eurofondov a za pomoci nášho Banskobystrického samosprávneho kraja získali viac ako 7,5 milióna eur na to, aby sme úplne zmenili celú štruktúru vyučovania, odborného vyučovania na odbornom výcviku a v teoretickom vyučovaní. Spojená škola Školská 7 v Banskej Bystrici získala peniaze na projekt pod názvom Moderné centrum pre vzdelávanie v oblasti elektromobility. Cieľom bolo zlepšiť materiálno-technické vybavenie odborného vzdelávania v automobilovom priemysle a vytvoriť moderné centrum elektromobility pre zvýšenie kvality a atraktivity odborného vzdelávania v regióne. Celkové oprávnené výdavky boli viac než 4 milióny eur. Nenávratný finančný príspevok bol približne 3 milióny 800 000 eur.
Nachádzame sa v dielni odborného výcviku vo Vlkanovej, strednej odbornej škole automobilovej. V podstate táto učebňa je špecializovaná učebňa na elektromobilitu, ktorá bola vybudovaná v rámci projektu Vzdelávanie pre oblasť v elektromobilite v rámci iniciatívy Catching Up. Škola rada uvítala túto možnosť zapojiť sa do projektu. Škola spolupracuje zhruba so 40 firmami, kde vlastne žiaci už sa pomaly začali stretávať s touto technológiou. Preto sme chceli niečo vymyslieť aj u nás. Tak sme uvítali v podstate spoluprácu so Svetovou bankou a keď sme dostali túto možnosť zapojiť sa do toho, tak sme neváhali a vybudovali sme takéto, akože si myslím, že špičkové pracovisko elektromobility na úrovni. Elektromobilita je zmena pohonu vozidiel z klasických spaľovacích motorov jazdiacich na fosílne palivá na vozidlá, ktoré sa pohybujú na základe elektrickej energie, ktorú si nesú vo vlastných batériách. Sú v záujme ekológie planéty a prežitia planéty, nakoľko vozidlá, ktoré sa dneska pohybovali, často štartovali, často boli v režimoch, ktoré nepriaznivo ovplyvňovali emisie a preto elektroautá sú určené na krátke trate, sú určené na prevádzku po mestách, kde sa exhaláty zbierali na jednom mieste a veľmi extrémne zle vplývali na klímu v tom meste. V súčasnom období sa prechádza na zelenú energiu, preto by sme chceli našim žiakom poskytnúť tú výuku hlavne týmto smerom. V podstate, aby boli zameraní na tie alternatívne pohony. Preto sme vybudovali aj v tomto objekte ešte ďalšie učebne. Jedna učebňa bude na hybridný pohon, ale zase nevynechávame ani klasické dízlové a benzínové motory. Takisto tie panely sú v podstate, lebo ten žiak musí pochopiť princíp automobilovej techniky ako takej od základu. Až potom postupne prechádzame na tú elektromobilitu. Je tu vlastne hudba budúcnosti, celá elektromobilita a my sa vlastne pripravujeme s našimi žiakmi na to, aby sme boli zaradení do tohto systému plnohodnotne a pracovali tak, ako sa má. Zostávame ďalej pri spaľovacích motoroch, ale ten segment elektromobilov je tu už a on sa bude ďalej rozvíjať. Preto ja si myslím, že škola by mala byť prvá, ktorá naučí žiakov to, aby teda to, čo tu bude masívne o 5-10 rokov, aby teda tí žiaci sa toto naučili, keď oni za 5 rokov, 6 rokov prídu do praxe. Hlavná myšlienka bola vybudovať na tejto škole také centrum pre elektromobilitu v rámci celého kraja a potom v rámci celého Slovenska. Zamestnanci firiem chodili na školenia do zahraničia. My sme chceli v rámci celoživotného vzdelávania pritiahnuť vlastne záujem pracovníkov zo servisov, aby na tie školenia vlastne chodili k nám. Naši zamestnanci budú vyškolení na tieto panely ovládacie, rôzne na tieto zariadenia. Chceli by sme hlavne do toho zapojiť servisy. To je vlastne taká myšlienka, že nie je len akože škola, samostatne škola, ale rozbehnúť to v rámci spolupráce možno s univerzitami, možno s fabrikami výrobnými. Čiže aby tá elektromobilita bola spropagovaná, keď teraz budúcnosť patrí elektromobilite. Naši žiaci, ktorí na tejto škole štúdia 270, sa učia s tými najmodernejšími učebnými pomockami a musím prizvukovať, že to nie len na vyučovacom procese teoretického vyučovania odborného výcviku, ale 2/3, hlavne tretiaci a štvrtáci, chodia priamo do firiem, do renomovaných autoservisov, kde teda si osvojujú tie teoretické vedomosti priamo v týchto servisoch na tých ozaj špičkových alebo tých najlepších typoch motorových vozidiel. A spojenie s touto praxou ozaj prináša nám taký pohľad na to, že teda škola nie je len teória oddelená od tejto praxe, ale kde prinášame aj kultúru tých jednotlivých servisov, firiem, kde sa venujú opravám motorových vozidiel. Najväčšia výhoda je podľa mňa v tom, že takto v škole sa môžeme učiť na najmodernejších technológiách pod dohľadom majstrov a potom už vlastne v praxi ich môžeme ovládať na 100% úrovni a uplatniť sa ako plnohodnotní pracovníci. Najväčšia výhoda je to, že to nevidíme len na papieri alebo na tabule, ako to funguje, ale vidíme to na vlastné oči, môžeme si to chytiť, ako to funguje všetko. Takže tomu lepšie podľa mňa porozumieme, ako to funguje.
ten zamestnávateľ bude mať proste výhodu, že budeme už proste mať prax v tom elektromobilite a vlastne bude to výhoda aj pre nich, aj pre nás, ako si nájsť nejaké nové zamestnanie. Použitím najmodernejších prístrojov, osciloskopov, meracích zariadení, vedia chlapci vlastne si nasimulovať celý priebeh deja v tom automobile, v tom elektromobile a tomu vlastne tieto ovládacie panely slúžia. Čiže v podstate oni nasimulujú celý ten priebeh, to, čo sa môže stať v automobile a simulovať závady, ktoré sa môžu počas používania vyskytnúť. Nielen sa naučia chlapci nájsť tú závadu, ale prísť k tej podstate. Jednotlivé súčiastky si vedia konkrétne odskúšať každú jednu a musia vedieť z teoretického vyučovania to, že koľko to má mať napríklad napätie alebo niečo podobné. A aby boli chlapci pripravení, tak tu priamo na týchto modeloch, ktoré sú za nami, majú možnosť si aj vyskúšať jednotlivé schémy robiť. Tak si vedia odskúšať, či tá súčiastka funguje správne alebo nefunguje správne a mali by vedieť povedať, akú závadu našli, ako ju odstrániť. Učíme ich jednotlivé druhy batérií, učíme ich jednotlivé pohonné jednotky na tieto autá s elektromobilitou, riadiace systémy a snažíme sa im vysvetliť aj budúcnosť, čiže zapojenie umelej inteligencie do elektromobility a ostatných riadiacich systémov, ktoré predpokladáme, že počas ich kariéry prídu do automobilového priemyslu. Tým, že teda naši žiaci v tých učebných a študijných odboroch pre automobilové opravárenstvo sa učia najmodernejšími metódami, ovládajú technológie, nemajú absolútne problém sa zapojiť na trh práce, sú priam žiadaní a bude ich potreba ešte čím ďalej viacej, nakoľko nie vždy tejto priemyselnej revolúcie je možné uplatniť nie ľudskú silu, ale práve zdravý, dobrý rozum, učiaci rozum toho žiaka, aby teda sa neustále vzdelával a dokázal tie zložité mechanizmy, ktoré sú namontované v motorovom vozidle, opraviť. A preto všetky servisy, ktoré sú v Banskej Bystrici, Brezno, Zvolen, Lučenec a tak ďalej, siahajú po našich absolventov, lebo vedia, že sa tu toho naučia najviac a môžu okamžite pracovať v podmienkach, ktoré oni majú nastolené v tých servisoch. Spojená škola, Stredná odborná škola, Elektrotechnická, Zvolenská cesta 18 v Banskej Bystrici patrí medzi najvýznamnejšie výchovno-vzdelávacie inštitúcie stredného odborného vzdelávania na Slovensku. Navštevujú ju žiaci z celého banskobystrického regiónu. Tvoria ju 3 organizačné zložky: Stredná odborná škola automobilová, Stredná odborná škola elektrotechnická a Stredná odborná škola podnikania. Stredná odborná škola elektrotechnická bola zriadená v 60. rokoch minulého storočia pre závody výpočtovej techniky ako nosného podniku bývalej Československej republiky, kde sa vyrábali prvé počítače nielen pre domáci trh, ale aj pre okolité krajiny. Stredná odborná škola elektrotechnická stále má významné miesto v Banskej Bystrici. A v celom tom banskobystrickom kraji. Tu, ak žiak príde a pozrie sa, nájde nové impulzy, nové motivácie, víziu, ako bude ďalej v živote postupovať. Stredná odborná škola elektrotechnická patrí medzi najlepšie v celom regióne. Žiaci si môžu vybrať zo študijných odborov ako mechanik mechatronik, mechanik počítačových sietí, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, mechanik elektrotechnik, silnoprúdová technika,
mechanik elektrotechnik informačné technológie a mechanik elektrotechnik servisný technik pre elektrospotrebiče. Študijné programy tejto školy už pred tými 20-30 rokmi načrtli víziu tejto školy pre budúce roky. A my teraz od roku 2004 sa veľmi úzko držíme toho poslania, v akom táto škola bola zriadená. To poslanie je v prvom rade rozvíjať stále počítačové programy a poznanie, čo to ten počítač znamená, za prispenia ozaj zdatných pedagogických zamestnancov, našich učiteľov, majstrov odborného výcviku. Nachádzame sa na pôde Spojenej školy v Banskej Bystrici, konkrétne na pôde odbornej školy elektrotechnickej, kde teda máme odbory, okrem tých elektroodborov aj strojárske odbory, najmä odbor programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, ale aj odbor mechanik-mechatronik, kde sa nám teraz zlepšili možnosti výučby tým, že sme v rámci projektu získali vybavenie strojové. Ide konkrétne o stroje hrotové sústruhy, frézovačky, buď klasické alebo nástrojárske, a taktiež aj o CNC, stroje obrábacie. Získali sme cez Európsku úniu peniaze, ktoré sme vložili do rekonštrukcií opláštenia bodov strechy, ale hlavne do vybavenia technologického dielne odborného výcviku a učební teoretické vyučovania. Považujem za veľkú výhodu, že máme takúto techniku tohto charakteru, ktorá je v tejto dobe v podstate jedna z tých najdokonalejších a je to veľmi pozitívne pre žiakov, že už sa počas štúdia v škole stretávajú s týmito strojmi z takéhoto typu a potom ten proces prechodu do výrobnej sféry je pre nich oveľa ľahší, takže tieto najmodernejšie stroje sú nám v tomto veľmi nápomocné. Tá výhoda je taká, že sa na nich naučíme lepšie spraviť. Viem, že takéto stroje sú aj rôzne vo firmách, kde vlastne je možné, že ďalej pôjdeme a už vlastne budeme na tých strojoch aspoň niečo vedieť. Po prípade kúsok sa aj potom doučíme, ale hlavne tie také základy a takto, tak tie máme už zmaknuté a môžeme ísť do výroby. Je skvelé, že pracujeme na moderných technológiách a nie na tých starších strojoch, lebo takéto stroje sú aj v tých novších firmách, takže som na to veľmi rád. Už počas štúdia chodia na prax do odborných firiem a veľmi často sa nám stáva, že po skončení štúdia, po zmaturovaní, žiaci vo firmách, kde boli na praxi v rámci 3. a 4. ročníka, tak plynulo prechádzajú potom a pokračujú vlastne už ako zamestnanci tých firiem. Je to taký príklad toho plynulého prechodu, že nám tí vyškolení žiaci ostávajú v obore. A to je, myslím si, úspechom celej školy, že vieme naučiť tých chlapcov už počas štúdia a potom v tej firme významnej, že sklobia vedomosti teoreticky s praktickou stránkou a sú okamžite použiteľní na trhu práce. Nachádzame sa na špecializovanej učebni pre odborný výcvik, pre profesiu mechanik počítačových sietí, mechanik mechatronik a prípadne ešte iné elektroodbory. Tu si chlapci prakticky precvičujú teoretické vedomosti získané na teoretickom vyučovaní v škole. Je to odborný výcvik, čiže sú tu chlapci celý deň, majú pracovné oblečenie, majú tu všetky možné prístroje k dispozícii a venujú sa praktickej práci celý deň od rána, keď začíname až do tých pobedných hodín, niekoľko dní za sebou. Práve pracujem na simulácii automatického relé na semafor. Naprogramovali sme vlastne v počítači program, ktorý sme zaslali do toho relé, aby nám to fungovalo tak, ako by mal normálny semafor fungovať. Tí chlapci tu získajú tie praktické skúsenosti pri používaní tej novej techniky a vlastne potom prichádzajú do praxe, kde tú techniku hneď vedia používať a vlastne sa môžu efektívne zamestnať.
Tí chlapci počas tej praktickej časti, keď tu strávia vlastne niekoľko tých dní za sebou, vlastne počas celého školského roka, tak získajú vedomosti z celého záberu v tejto oblasti elektrotechniky, či už práca s počítačom, práca s vodotechnológiou, efektívne veci, ktoré sa pripájajú k počítačom, moderné veci a podobne. Momentálne sa nachádzame v novej učebni mechatroniky. Je to vybudované vlastne z európskych fondov a v rámci ako našej školy, táto škola vznikla popri fabrike ZVT, čiže pripravujeme žiakov pre prax a táto učebňa je takisto určená na to, aby sa žiaci čo najviac priblížili ku praxi. To znamená, sú tu vlastne také cvičné panely, ktoré vlastne umožňujú, že žiak si vyskúša, ako fungujú jednotlivé prístroje, motory a komponenty mechatronické a vlastne sa to blíži priamo ako keby ku praxi. Naši absolventi sú žiadaní na trhu práce na Slovensku a takisto aj v zahraničí. Môžu pracovať ako inštalatéri, elektroinštalatéri alebo ako mechatronici, čiže údržba moderných fabrík, čiže skrátene povedané Industry 4.0. Elektrotechnika bola, je aj bude stále žiadanie odborov. Všetko sa točí okolo elektriky. Všetko. Všetko je napájanie nejakým zdrojom a my to musíme niekde priviesť. Preto naši žiaci majú tak uplatnenie, že je ich málo a naše firmy, s ktorými spolupracujeme, ktorých je tam okolo 60, ktorými spolupracujeme, sa priam trhajú na to, aby získali absolventov. Tí najlepší nám idú na vysoké školy. Úspešne tam študujú, čo nás veľmi teší. Ahojte, volám sa Tomáš, som študentom 3. ročníka v odbore Autotronik na automobilovej škole v Banskej Bystrici. Dnes vám chcem ukázať, čo všetko sa tu vieme naučiť. Jednou z najlepších vecí na tomto odbore je, že hneď od prvého ročníka pracujeme s fakt moderným vybavením. S meracími jednotkami a virtuálnymi prístrojmi dokážeme simulovať rôzne situácie priamo na elektronických učebniach. Všetko, čo sa tu učíme, môžeme vidieť aj v praxi. Učíme sa napríklad, ako fungujú hybridné a elektrické autá. Pracujeme s akumulátormi a diagnostikujeme, čo všetko môže fungovať nesprávne. Prax je to, čo ma tu baví najviac. Máme možnosť pracovať s rôznymi diagnostickými prístrojmi a reálne opravovať veci ako klimatizáciu, elektriku či cúvacie senzory. Často sa cítim, ako keby som už bol v servise pripravený riešiť akékoľvek problémy. Pracujeme aj s modernými systémami, ktoré sú dnes vo všetkých nových autách. Je to technológia budúcnosti a ja som nadšený, že sa to môžem učiť už teraz. Ak ťa bavia autá a chceš byť súčasťou budúcnosti, odbor Autotronik je skvelou voľbou. Počas štúdia tu získaš praktické skúsenosti, ktoré ťa pripravia na všetky výzvy v modernom automobilovom svete. Tak čo, vidíme sa tu budúci rok? Študenti Strednej odbornej školy automobilovej v Banskej Bystrici dostali unikátnu školskú pomôcku. Je ňou plug-in hybridné auto Mini od spoločnosti BMW. Keďže je vybavené najmodernejšími technológiami, práve na ňom sa budú učiť, ako súčasné autá fungujú.
Vzdelávanie automechanikov z celého Banskobystrického kraja sa opäť dostane na vyššiu úroveň. Vďaka unikátnej pomôcke, ktorou je toto auto Mini Countryman s plug-in hybridným pohonom 4 kolies, spoznajú špičkové technológie súčasnosti priamo v praxi. Dobrá auta dělají i dobrý lidi a bez toho, aniž bychom měli na dílně kvalifikovaný, dobrý a zanícený mechaniky a diagnostiky, tak tu práci dobře dělat nebudeme. Študenti sa dozvedia, ako v autách spolupracuje elektrický a spaľovací motor, ako sa chladí batéria, či funguje automatická prevodovka a pohon všetkých 4 kolies. Toto je prvá lastovička od firmy BMW. V Čechách sú niekde inde, ale my sme šťastní, že teda my sme prvá škola, ktorá takéto auto na elektrický pohon dostalo. Za posledné roky sme naliali do vzdelávania desiatky miliónov eur do odborného vzdelávania. To je vzdelávanie pre prax, vzdelávanie detí, tak aby nám ostali v regióne a spolupráca so zamestnávateľmi práve pri tomto je absolútne nevyhnutná. Práve zamestnávateľom najviac záleží na tom, aby získali kvalitných ľudí, ktorí nebudú ovládať len teóriu, ale hneď po škole začnú plnohodnotne pracovať. To, že sa môžu učiť na najaktuálnejšie technológie, to je pre nás naozaj kľúčové. Tak do života prídu žiaci, ktorí sú už pripravení na výkon svojho povolania. Sme naozaj hrdí, že prvé vozidlo môže byť odostané práve u nás. Je to první akce na Slovensku. Chtěli bychom v této spolupráci i dál pokračovat a tu spolupráci rozšiřovat. Pripravujú aj dvojdňové školenia pre učiteľov vo svojom tréningovom centre v Prahe, aby oni študentov vzdelávali v najvyššej kvalite. Aby sme nečakali, že až o niekoľko rokov sa dostanú tie technológie do našich škôl. To, čo vyrába automobilka, aby sme tým našim žiakom priamo teraz poskytli. Naším cílem je to, abychom zvýšili prestiž zaměstnání mechanika a diagnostika, abychom vrátili ty kluky zpátky tam, to, co měli dřív rádi. Auto najskôr umiestnia v hlavnej budove školy a po dokončení centra elektromobility vo Vlkanovej ho prevezú na špecializované pracovisko zamerané na výuku hybridných pohonov. Martin Dušička, som spokojný, ešte na fajčení by som sa chcel ísť odmerať. Tuho naraz. Nefajčím, ani som nikdy nefajčil, ale viem, že pasívne fajčenie existuje a chcel by som skúsiť, že či naozaj tam je nejaké to percento, či mám naozaj nejakú možnosť, že budem nejaký chorý alebo čo. 10 CO znamená už ľahký fajčiar. Do 9 je vlastne ako pasívne fajčenie, čo tiež takisto ohrozuje život tých nefajčiarov. Áno, lebo v tom vydychovanom vzduchu, keď dýchajú pasívne, sú takisto... Ahojte, volám sa Tomáš, som študentom 3. ročníka v odbore Autotronik na automobilovej škole v Banskej Bystrici. Dnes vám chcem ukázať, čo všetko sa tu vieme naučiť. Jednou z najlepších vecí na tomto odbore je, že hneď od prvého ročníka pracujeme s fakt moderným vybavením. S meracími jednotkami a virtuálnymi prístrojmi dokážeme simulovať rôzne situácie priamo na elektronických učebniach. Všetko, čo sa tu učíme, môžeme vidieť aj v praxi. Učíme sa napríklad, ako fungujú hybridné a elektrické autá. Pracujeme s akumulátormi a diagnostikujeme, čo všetko môže fungovať nesprávne. Prax je to, čo ma tu baví najviac. Máme možnosť pracovať s rôznymi diagnostickými prístrojmi a reálne opravovať veci ako klimatizáciu, elektriku či cúvacie senzory. Často sa cítim, ako keby som už bol v servise, pripravený riešiť akékoľvek problémy. Pracujeme aj s modernými systémami, ktoré sú dnes vo všetkých nových autách. Je to technológia budúcnosti a ja som nadšený, že sa to môžem učiť už teraz. Ak ťa bavia autá a chceš byť súčasťou budúcnosti, odbor Autotronik je skvelou voľbou. Počas štúdia tu získaš praktické skúsenosti, ktoré ťa pripravia na všetky výzvy v modernom automobilovom svete. Tak čo, vidíme sa tu budúci rok?